Ahojte, v tomto videjku vám ukážem, ako správne nanášať make-up húbkou a budem nanášať CC krém. CC krém má takú ľahšiu kryciu schopnosť, ako má make-up. Ja už mám jedno videjko na YouTube, kde ukazujem, ako naniesť štecom make-up, respektíve CC krémik. Tam používam make-up a teraz vám ukážem, ako naniesť CC krém. CC krém má takú ľahučkú kryciu schopnosť, takže je vhodný v prípade, že máte dokonalú pleť alebo že chcete naozaj ľahučké krytie na vašej pleti, že naozaj chcete, aby vám presvítali pehy a naozaj ho chcete použiť ako posledný krok starostlivosti o vašu pleť ráno. Začíname umývaním zubov a vlastne končíme CC krémom. CC krém trošku nahrádza hydratačný krém, pokiaľ máte masnejšiu pleť, a tento má vlastne taký vyšší level, pretože Ačko je to farbivo, Bčko je tá hydratácia. Tento CC krém obsahuje výťažky z 8 rastliniek, ktoré sa starajú o vašu pleť, a Cčko, pridaná hodnota, je vlastne faktor SPF 15, ktorý chráni vašu pleť. Takže pokiaľ preferujete ľahulinké krytie, že nechcete, aby bolo vidieť ten make-up, tak určite siahnite po CC kréme. No, húbku pred použitím vždycky musíte namočiť vlastne do vody, vyžmýkať ju a tak nanášať. Ja si odoberiem, dám si nejaké 3 stlačenia, takto. A výhodou tej húbky je to, že môžete vklepkávať. Ja si zoberiem trošku. Ono, tá húbka vždy pohltí nejaký make-up, s tým treba počítať, ale keď ju namočíte, tak toľko toho nevezme. Takže ja si to takto naklepkám, aby tam nebola taká nejaká kôpka, ale vyslovene takáto pasta. A nenabodkujem si make-up, ale rozotriem to, čo tu mám. Ja to cítim na tej húbke, rozotriem a zároveň, kým je to vlhké, ešte môžem povklepkávať. To je ako keby ste ho dotreli. Hej. Tak, už teraz sa mi rozotierať nedá, lebo už nemám čo rozotierať. Zoberiem si ďalšiu časť, takto, a rozotieram. Tak, ja sa tu pozriem do zrkadla, dám si z toho aj na nos, pozrite, rozotriem, vždycky ťahám smerom nahor, tak, rozotriem a potom to už len doďubkám, doklepkám, pozrite. Toto je odtieň medium to deep. Tak, teraz môžem otočiť tú húbku na túto špičku a vlastne použiť ten jej tvar ergonomický na naniesenie do okolia očí, respektíve aj zľahka na viečka. Tak, a môžem ísť aj takto okolo nožteka, pozrite, lebo tam mi vlastne tá plochá strana húbky nezajde, a pokračujem ďalej. Pozrite. Úplne ľahučké krytie. Toto ličko je trošku červenčie, sa takto nahnem. Čakajte z diaľky. Naozaj je úplne skoro neviditeľný. Tak, ja potrebujem kryť hlavne tu, kde by svieti to slniečko. Takže rozotriem z ľahučka. Tak, doďubkám a zvyšok, čo mi zostal na špongíke, tak si dám sem. Okolo pusy nedávam tak veľa make-upu. Tak, a rozotriem dostratená. Tak, a už len doďubkám. Potrebujem, ešte ho takto povtláčam. Tak, super. Určite odporúčam, keď chcete mať takú silnejšiu, trvácnejšiu verziu, tak určite odporúčam použiť pred CC krémom aj fixačný gelik pod make-up, a k tomu mám tiež videjko. Takže húbku hneď môžem vlastne namočiť, vyumývať normálne mydlom, vyžmykať ju, vyprať ju a nechať ju vysušiť. Takže takéto je použitie húbky. A je to na vašich preferenciách, čo vám je komfortnejšie, čo vám je pohodlnejšie, či húbka alebo štetec. Je to samozrejme na vás. Ja húbku používam minimálne aj pri profesionálnom líčení vôbec z takého hygienického hľadiska, ako oveľa lepšie sa čistia štece a dokonalejšie ako húbka. Tým húbkam až tak nedôverujem. Tak,
Nech sa vám darí a užívajte.